Národ, ktorý si chráni, ctí a pamätá svojich hrdinov, ktorí položili životy za svoju vlast, čo je najvyššia obeta. Národ, ktorý si ctí hrdinov, je zdravý národ. Národ so zdravými koreňmi. S koreňmi, z ktorých môžu rásť, rozkvitať nové generácie. A dnes je 80. výročie víťazstva druhej svetovej vojny. Je to niečo, čo si musíme pamätať a odovzdávať ďalej generáciám v tej zdravej, pravdivej forme. Dnes je 8.5. Kód dnešného dňa je 8, 4, 12, 3. Osmička je sila, je odvaha, je energia života. To je tá prasila, ktorá je v každom jednom z nás. Otvorme ju a pokloňme sa všetkým, ktorí padli za to, aby dnes sme žili v mieri. To je tá energia štvorky, pokora, úcta, vďačnosť. A v kľúči trojka z 12, čo je vždy schopnosť vidieť to, čo je za závojom. Schopnosť vidieť očami srdca, očami lásky, čo je skutočné. Čo je za tou povrchnosťou, ktorú často žijeme. Aká karta dnes nám pomôže tento sviatočný deň zažívať s väčšou pokorou, a to je radosť. 30. nastavenie mysle. Ďakujme za to, že žijeme v tomto čase. Ďakujme za to, že môžeme zažívať radosť. Že si môžeme vybrať radosť. A že môžeme poznávať, aké je to žiť v mieri. Krásny a požehnaný sviatočný deň. Namasté.